Takže čaute, moje meno je Bios. Nezáleží na tom, či ma poznáte alebo nie. Dneska je vlastne 4. februára 2013, je to deň po mojich narodeninách a ja vám chcem takto originálnejšie, trošku tak priamejšie poďakovať za všetky tie pozdravy, za všetky priania, čokolády, za všetky podanie rúk, proste za všetko. Nečakal som, že sa vás nájde až toľko veľa, ktorí ste mi vlastne blahoželali. A takým dôvodom na to je, že za posledné 2 roky som ja na to trošku zabúdal. Vy ste mali určite minimálne 2 razy narodeniny, ja som vám ani raz nenapísal. Nebudem sa vyhovárať, je to proste preto, že som si to nejako nevšimal, neriešil som to a bola to chyba. Takže fakt som veľmi rád, že sa vás našlo až toľko blízkych, toľko ľudí, ktorí ma ani nepoznajú alebo poznajú iba trošku, takže ja si to veľmi vážim a týmto chcem ja vám teraz všetkým, aj čo ste mali narodeniny, alebo nikdy ich nemali, alebo ešte len budete mať, tak vám všetkým chcem zapriať všetko najlepšie do života, nech sa vám darí, nech ste šťastní, nech vás obklopuje láska, proste všetko najlepšie ľudia vám a ja som si pre vás, keďže som tanečník, pripravil také malé tanečné freestyleové vystúpenie, ktoré som si vlastne nepripravoval, ale ideme na to. OK, ako chceš. B-boys and B-girls. Deep in the jungle, in the land of adventure, lives Tarzan. Helpy mago! Jadný kraval, tak pauza, daj si disco, povedz mi teraz, dostaneš po pískoch. Let's go!